náš mozog chce vynúť čo najmenej energii. Náš mozog má jediné dve funkcie. Prežiť a rozmnožiť sa. A ako náhle už sa rozmnožíme, už máme deti, tak proste len to žívame. My sa už nechceme snažiť, nechceme sa snažiť byť lepší, krajší, bohatší, pretože už sme si splnili úlohu na tomto svete. Čiže jasne sa ti nebude chcieť. Ale preto sú tu pravidlá, ktoré ťa ochraňujú pred sebou sami. Prichádzajú do toho externé faktory. Vravím, je neskoro, je zima, je teplo, dneska sú zle postavené hviezdy, dneska mi klient povedal, že za nič nestojím a že to bolo na hovno, takže vlastne mám dneska blbú náladu. Chápeme sa? A rozhoduješ sa podľa nálady, podľa svojich emócií. A tie tvoje emócie nie sú stále pozitívne a nepomáhajú ti stále k tým výsledkom. Čiže, čo ti odporúčam, je nastaviť si pravidlá,